Vašková je z Bardejova, má 23 rokov, jej výška je 173 cm, váži 83 kg a je to najsilnejšia žena Slovenska za rok 2016 a 2017. Zároveň majsterka sveta v silovom trojboji. A Janka pokračuje zdvíhanie nápravy s hmotnosťou 60 kg nad hlavu do vystretých paží. Diváci, povzbudzujte, aby sme aj odohnali tie škaredé sivé mračná, ktoré máme nad hlavou, aby vyšlo krásne tatranské slniečko. Takže toto je druhý pár, má ešte 15 sekúnd Janka. Slovenský Igor Petrík a Janka Vašková. Perfektný výkon, ďakujeme veľmi pekne.